Dobrý večer. Na úvod veľké ďakujem všetkým vám, ktorí sa neúnavne zúčastňujete protestov a pomáhate tak šíriť odkaz, že to už naša vládna moc prepískla. Nechceme prísť o právny štát, o slobodu ani o demokraciu. Nechceme tú korupčnú mafiu a už vôbec nechceme byť rajom pre zločincov z celého sveta. Je hanbou, aby sa vyšetrovania nielen korupčných káuz obľudných rozmerov, ale aj vyšetrovanie vraždy Jana a Martiny, ktorej vykonávatelia majú až strašidelne blízke prepojenia na súčasnú vládnu moc, zamietli pod koberec. A práve policajti riešiaci takéto náročné prípady, medzi nimi aj môj manžel, sú dlhé mesiace vládnou mafiou osočovaní a linčovaní vo verejnom priestore, ako by to boli oni, kto páchal tieto ohavné skutky. Snažia sa ich zbaviť za každú cenu. Aby získali čo najviac informácií o kontaktoch a živote týchto policajtov, neštítia sa ani sledovať ich najbližších. Nás, manželky policajtov, ba dokonca ani naše maloleté deti. Vytvárajú si diagramy, aké si vytvárali aj Kočnerovi ľudia, keď prenasledovali Jana a Martinu. Lepia nám na čelá povestné terče a tam to nekončí. Zachádzajú ešte ďalej. Sťahujú si záznamy z chodieb pracovísk, aby zistili, s kým všetkým naši manželia spolupracovali, s kým sa rozprávali. Môžem sa len domnievať, na čo všetko to potrebujú. Možno aj títo policajti a policajtky začnú dostávať predvolanie na detektor ako ich kolegovia z NAKY. To, že detektory vychádzajú v prospech linčovaných policajtov, ale zamlčujú. Nepasuje im to predsa do ich chatových príbehov. A tak pokračujú. Preveľujú ich mimo okresy, kde bývajú, niektorých dokonca aj mimo kraj. Snažia sa ich donútiť, aby rezignovali a vzdali sa. Zámerne a narýchlo obsadzujú mnohé niekoľko mesiacov neobsadzované pozície, len aby im čo najviac skomplikovali bežný život. Nerátali ale s tým, že oni nie sú ich ľudia, ktorí sú ochotní za povýšenie alebo pár peňazí navyše vzdať sa svojich morálnych hodnôt a zapredať svoju česť. Preto zastrašovanie postupne menia na šikanu vytvárajú nové a nové tajné tímy s účelom hľadania čo i najmenšieho administratívneho pochybenia na našich manželov, len aby ich mohli obviniť a zdiskreditovať. Je ľahké šíriť klamstvá a polopravdy vytrhnuté z kontextov a oháňať sa nimi, keď viete, že protistrana sa nemôže verejne brániť. Nemôžu, lebo by prišli o to, čo roky mnohí z nich tvrdo budovali. A nie sú to darované televízory, mobily či krabice od šampanského.
Je to ich profesná česť, odborné zručnosti, ale hlavne morálne hodnoty, ktoré preukázali, že majú, lebo neuhli. Snažia sa bojovať za to, aby sa nestratili dôležité súčasti spisov, na ktorých roky pracovali, a aby tieto spisy neboli potichučku skartované, tak ako v prípade Gorily. Neuhli, nenechali sa zastrašiť a odmietli sa podieľať na vynášaní informácií zo spisov pre svojich nadriadených, ako sa od nich očakávalo. A to sa v mafii veru neodpúšťa. Denne potupovaní, mnohoroční a skúsení policajti majú na svojich pleciach ťaž, o ktorej ani my, ich najbližšia rodina, poriadne nevieme. Veru, nekupujú si miliónové byty na počkanie, nenosia na rukách hodinky v cenách jednoizbových bytov, ani si nemôžu žiť rok len tak v Bielorusku z ničoho. Naopak, žijú obyčajné životy, majú hypotéky, staršie autá, platia dane, vychovávajú svoje deti a plnia svoje bežné denné povinnosti presne tak, ako mnohí z vás. Vládnej mafii veru nejde o bezpečnosť národa. Nejde im ani o dodržiavanie zákonov. A už vôbec im nejde o zvýšenie životného štandardu nás, obyvateľov. Dokazujú to denne. Toto tu chceme? Nemôžeme dopustiť, aby sa vládna mafia ešte viac preplietala s korupčnou chobotnicou a rozrastala sa postupne do mnohých inštitúcií a našich miest, aby si tak potajme podmanili našu krajinu a formovali ju na svoj korupčný obraz. Súčasnej vládnej moci sa evidentne zapáčili staré časy spred roka 89, kedy pár mocných chcelo rozhodovať o tom, koho a za aký skutok budú stíhať. Ľudia, ktorí sa usilujú o presadenie nového trestného zákona a o zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, chcú zásadne zmeniť pravidlá zločinnosti a Slovensko sa tak veľmi rýchlo stane veľmi nebezpečnou krajinou. Krajinou, kde sa budú policajti, sudcovia a prokurátori báť vykonávať zodpovedne svoju prácu, kde študenti s iným názorom budú verejne zosmiešňovaní, kde seniori, ale i radoví občania sa nedomôžu práva a ak im niekto ublíži alebo im ukradne hodzaj celoživotné úspory, budú ťahať za kratší koniec. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To je názov programového vyhlásenia súčasnej vlády. Ale nič z toho, čo doteraz táto vláda spravila a nič z toho, čo plánuje, veru lepší, pokojnejší a bezpečnejší život občanom tohto štátu nezabezpečí. Nanajvýš tak pre pár svojich vyvolených. Vládnej mafii ide v skutočnosti len o dve veci. O vlastnú beztrestnosť a o zachovanie si nahanobených majetkov.
Nie, vážení občania, začína sa boj. A tak, ako tu dnes stojím, nielen ako manželka policajta, ktorý neuhol a bojoval proti obludnej korupcii, bojoval za preukázanie viníkov zo smrti Jána a Martiny, tak tu teraz stojím aj ako hrdá členka mimoparlamentnej strany Demokrati, ktorí rovnako neúnavne bojujú za spravodlivosť a aj vďaka Jurajovi Šeligovi a Jarovi Naďovi pomáhajú odkrývať klamstvá tejto vládnej mafie. A na záver, všetkých vás tu vyzývam, zjednoťme sa, podporujme sa navzájom, lebo teraz zvádzame boj spoločný a na čase je posunúť protesty ďalej. Táto vláda a jej nebezpečné konanie pre budúcnosť nášho štátu musia skončiť. Ďakujem.